Anglickí psychológovia vedia, no tak toto je teda, ako by mal muž tancovať, aby ženám pripadal neodolateľný. Sexy pán tancuje tak, že hýbe hlavou i trupom, nepredkláňa sa pri tanci a neskrýva svoje dlane. Zo všetkého najviac si ženy všímajú ľavé zápestie a pravé koleno tanečníka, lebo ich pohyb svedčí o zdraví, sile a energii muža. Takéhoto muža ženy chcú pre jeho reprodukčnú hodnotu. My s Marianom pre reprodukčnú hodnotu ako... niečo robíme. Ako na... vyzerať... No ukáž. Veľmi jednoducho, pretože pravé koleno, áno, všimáme si pravé koleno, áno. Ľavé zápestie, áno. Áno, a vyzerá to asi takto, že mám rozprávkový dom s vysokou strechou, kde si podnebol. Lukáš, musím vám povedať bez urážky, navšili, čo som myslela, ale nie na reprodukciu. Ja som zase chcel povedať, vyzerá to idiotsky, ale sexy, nie? Ešte nie. Vidíš, muž si ženou snížal. Že keď muž takto kýva hlavou a trupom a toto, nemusí vôbec pri tom tancovať. On je atraktívny, aj keď sedí, keď tak robí hlavou. A takto sa myká. A to, ten ľavý, to ľavé zápestie, že ukazuje, to je strašne dôležité, lebo my ženy si všímame hodinky, že či ich má za 20 eur alebo 20 tisíc. Či má prsten, či nemá prsten. Ale ako sa to dá pri klasických tancoch, lebo keď tam, ako sa im budeš pozerať na zápestie, na pravé koleno? No lebo ľavou držíš tú partnerku za chrbátom. Nie. A keď ona ale... stále robí, že... tak je to ale jasné. Ale kto už dnes tancuje klasické tance, Boris? Ľudovky! Hej! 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 Hej!